Čaute, ja som LPS Vicky a toto je LPS Emy. Ahojte. Ona ešte nemá kanál, ale možno ho bude mať, že? Áno. No, takže tak. Roller skates, thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by, and when she passed me by. A dnešné video je informačka, takže sa vrhneme do toho. Takže, za prvé, neviem, kedy bude súťaž, ale bude ešte jedna, ale to až nejak za mesiac. A prosím, prihláste sa viacej. Viete, že boli tu problémy a proste už som to hovorila v minulom videu. Takže tak, a ako druhé, píšte mi do komentárov otázky, lebo pôjdem robiť video a budem vám na nich odpovedať. Takže tak. A za tretie natočíme s Emkou asi nejaký tag, možno teraz. Takže tak. Konečne. Nemáš horúčku? No takže tak. Ale toto bola iba taká malinká informačka, takže čau. Čakaj, odkiaľ